Všetko sa začalo vraždou Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Vtedy sa Slováci pustili do náročného boja proti mafii. Uplynulý týždeň prišiel do nášho mesta talianský národný prokurátor pre boj proti mafii a terorizmu, ktorý hovoril o talianskom podsvetí. To cez Antonína Vadalu zasiahlo aj Slovensko. Som tu, aby som v prvom rade prejavil moju blízkosť a blízkosť úradov, ktoré zastupujem. Blízkosť Talianska ako štátu, ktorý zdieľa túto obrovskú bolesť. Je to porušenie toho najzákladnejšieho práva našej demokracie. Sloboda informácií. Na konferencii hovoril aj o tom, ako sa mafie zakorenili na Slovensku a v Európe a prečo nutne potrebujeme európsku legislatívu proti mafiám. Keď budeme všetci vedení potrebou vždy uplatniť zákon bez nejakých obmedzení, bez toho, že by sme sa dali zastrašiť, potom sa budeme môcť rozvíjať. V spojitosti s vraždou nášho novinára rečnil aj britský aktivista Simon Taylor. Chodíme okolo seba po špičkách a bojíme sa, že jeden druhého urazíme v tej európskej komunite a myslím si, že toto nie je vôbec správne. Myslím si, že potrebujeme hovoriť veľmi otvorene medzi komisiou, lídrami, parlamentom a už stačí. Treba si prestať brať servítku, treba veci pomenovať jednoznačne, treba veci vyšetriť a to je to, čo sa budem snažiť presadzovať. Po vražde Jána a Martiny sa podľa Lucie Nicholsonovej pozornosť obrátila na stav právneho štátu na Slovensku. Európske inštitúcie majú obraz o tom, čo sa v našej krajine v skutočnosti deje a čo zlyháva. Z Európskej únie máme sústavný prúd odporúčaní, ale je úlohou našej domácej úrovne, aby sme ich efektívne implementovali. Akékoľvek odporúčania na akékoľvek zmeny však naša vláda ignoruje. A v tomto tkvie odpoveď na otázku, kto nám pomôže v boji proti mafii. Obávam sa, že odpoveď znie my sami. Je podstatné, aby Európa aj občania vedeli, že Slovensko to nie je Marian Kočner. Slovensko to nie je Dobroslav Trnka, to nie sú skorumpovaní policajti, prokurátori a sudcovia, ale že sú to predovšetkým jeho občania, ktorí túžia mať funkčný právny štát, patriť do skupiny vyspelých európskych národov, sú ochotní za toto všetko tvrdo bojovať, a ktorí cítia stratu Martinky a Janka ako stratu svojich detí. Boj proti mafii je behom na dlhej trate, ale už len hovorenie o tomto probléme je veľký posun pre nás a našu spoločnosť. Šimo Nemček, Mestská televízia Trnava.